Písal sa rok 1998. V tomto roku bola založená spoločnosť Google, na počítačoch bežal Windows 98, Titanic bol všade, ľudia vyzerali nejak takto a na Slovensku sa začali práce na jednej z najviac diskutovaných stavieb v krajine. Jej meno je tunel Višňové. Tento 7,5 km dlhý tunel je najdlhší cestný tunel na Slovensku, nielen v rámci vzdialenosti, ale aj dĺžkou výstavby. Ako súčasť diaľnice D1 spájajúcu Bratislavu s Košicami, tento tunel patrí medzi dôležité časti cestného systému na Slovensku. Práce na tuneli začali v roku 1998 počas vlády Vladimíra Mečiara. Odtedy sa stal tunel obeťou rôznych nepríjemných okolností. 13 ministrov dopravy, 11 vlád, ekonomická kríza, sústavná zmena plánov a nepredvídané hydrogeologické problémy. To sú len niektoré z faktorov, ktoré oneskorili výstavbu. Po nekonečnom príbehu sa tunel definitívne otvoril 21. decembra 2025, 27 rokov po začatí prvých prác. Pred uvedením do plnej prevádzky pripravila NDS vianočné trhy a taktiež možnosť sa prejsť po novootvorenom tuneli. Verejnosť privítala jeho otvorenie, zároveň však kritizuje okolnosti, za akých bol tunel dokončený. Príbeh tunela Višňové sa dokonca stal terčom pre mýmy, poukazujúc hlavne na to, ako sa okolitý svet zmenil za ten čas, kým sa tunel dokončil. A čo vy? Zažili ste podobnú situáciu vo vašej krajine? Napíšte nám do komentárov.